ten vodný kameň viac menej na tých batériách, tie umývadlá, keďže sú naimpregnované, tak sú vodoodpudivé, alebo sa urobia pekne také guličky ako ten lotosový. Potom ti ukážem. Aha. A ako taký efekt takého lotosového kvetu, že ti urobia guličky a pekne to steče dolu. Ak sa to udržuje, ak sa nezničí tá povrchová, ak s tým nikto nejde fakt, že s drátenkou do toho a takto, že by sa to časom poškodilo, tak sa tam nemá prečo zachytávať tá voda. Aha, takže to je super. Ani pasta zubná. Taká bežná údržba, čiže normálne zobrať jarovú vodu, prejsť, nič agresívne, tak vydrží to rovnako tak, ako ten porcelán. Čiže to je potom aj tip pre všetkých ostatných, ktorí chodia do luxusných apartmánov a idú vidieť také niečo kamenné, tak mali by si dávať tiež fakt bacha, že by tam nečistili to s týmto. Trošičku iná ako pri tom porceláne. Toto je trošičku náročnejšie na tú údržbu. Nevravím, že je to nejako zložité, ale proste pretrieť ho, nenechávať tam náschval niečo špinavé v ňom. Trošku sa to postarať, lebo si to zaslúži. Takisto ako keď si dá niekto drevo do tej kúpeľne, tak sa o ňo musí starať. Áno, presne tak. Je to proste o tom, že chcem to, mám to, tak viem, že prichádza s tým nejaká tá údržba. údržba.